Já vím. Dobrý. Ty musíš být Bobby. Musím. Máš Vladovu. A asi zo stresu. O svoje ruky sa musíš starať. Musia ti vydržať celý život. Studená ruka, málo sexu. Takže na praxi. Prosím. Nič nie je dôležitejšie, ako predávať svoje vedomosti ďalej. Vedomosti sú ako čln, s ktorým preplávaš jazero hlúposti. Alebo dobrý učiteľ je ten, ktorý dáva správne otázky, neodpovede. Občas to takto vravím, aby som motivoval.